Čaute ľudkovia, minule som hádzal videjko s práhmi. Jednalo sa presne o ten golfík, to je 5 plusko a mal som brutálny problém zohnať na to prahy. Ja vám na konci hodím stránku, kde si to viete objednať. Áno, stoja prahy od 100 eur, 120, dokonca až 170 eur. Podľa kvality tieto sú Klockerholm, čo som prekvapený, že fakt, že sedia brutálne. Môžete sa pozrieť na to. A minulé presne bola tá situácia, že strašne veľa ľudí mi písalo, kde som zohnal to, aká stránka. Tiež som sa dopáril ku tomu, ako slepá kura k zrnu. Čiže túto stránku vám potom zverejním, kľudne si popozerajte, lebo napríklad subaristi mi tam strašne veľa písali, že nie sú diely na to a v podstate majú to pohrdzavené. Áno, Japonci, to je, vieme, že to katastrofa. Už aj Golfy a Mazdy, to je deza hrôza. Keby ste robili klampiarčinu, tak vedeli by ste, že kvôli čomu, lebo tie plechy sú fakt, že už tak poddimenzované, nič vo vnútri nie je vystriekané a vlhkosť, kondens urobí svoje a hlavne pri tých spojoch, čiže hádžem vám tú stránku, kedykoľvek sa môžete na to pozrieť, aké máš auto, môže si tam objednať lémy, blatníky, koncové stupne na blatníky predné, tam tiež je problém u Škodovkách, Volkswagenov, čiže pozri sa a môže sa ešte pozrieť na tento práh, ktorý som ja dával dokopy a možno aj presvedčím karosárov, ktorí si to uľahčujú a dávajú presne výrez na hranu alebo na kant pod dvere, lebo si to zjednodušujú. Takže chcel by som im odporúčať, že je to jednoduchšia alternatíva, je to rýchlejšia alternatíva a v podstate sa to tak urobiť tak krásne, že proste má tu človek cubidub, keď to vie robiť. Čiže poďte sa za mnou na to pozrieť. Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up if you got the feeling. Jump up, touch the ceiling, months less of fun flow. Someone's talking junk, yeah, I'll bust them in the eye. And then I'll take the punks home, feeling funky. Amps in the trunk and I got more rhymes in the... No a tu je jeden taký nie celkom dobrý pokus o výrez. Vedieť, majster teser sa utne, ale tu už bolo aj robené, čiže jediná vec, ktorá tu bola, ja som išiel po slepiačky, lebo ja som si to poznačil, lebo keď to dávaš ešte na starý obal, tak ti to tam porobí paseku, no a zle som si to označil, ale ostatné to je OK. Nezabudni si to video postnúť, aby si mal tú stránku, aby videli tvoji kamaráti, priatelia, rodina, blízky, kde sa dá objednať fakt kvalitné proste zbožíčko. Máte toho človeka, ktorý s tým robí. Mal som aj bludárne v podstate prahy a veci, čo sa týkajú karosérie, čiže repostni si to, ulož si to a posielaj to ďalej. Ja ti budem len vďačný za dobrý skutok. Ďakujem a čaute.